Amfiteáter v Lohovci dostal poriadne zabrať. Televízia Senzi tam nakrúcala nové Otto Vajter Show. Ľudia na nohách a tá najlepšia zábava s vašimi obľúbencami. Eva Máziková, Duo Adamis, Manželia z Moškovci, skupina Čatajan, Ján Greguš, skupina Profil, Marine Brothers a samozrejme Otto Vajter a Andrea Fischer. Pozrite si nové Otto Vajter Show v premiére už tento víkend na Senzi.